Dobrý večer. Vítajte pri diskusnej relácii Do kríža. Dnešná téma je vážna, rovnako aktuálna ako nadčasová. Budeme sa rozprávať o pápežovi Františkovi a vojne. Mnohé pápežové výroky vyvolávajú kritiku najmä Ukrajincov, ukrajinského veľvyslanca, ukrajinských politikov. Budeme sa dnes s našimi hostiami rozprávať o tom, ako oni vnímajú pápežové výroky, pápežové správanie, jeho líniu k vojne. Som rád, že pozvanie prijali traja vzácni hostia. Katolícky kňaz Karol Moravčík, vítajte. Ďakujem pekne. Pastor cirkvi bratskej Daniel Pastrčák. Ďakujem. Vítaj. A bývalý minister kultúry Marek Maďarič. Ďakujem pekne. Dobrý večer. Pán Moravčík, rozumiete tomu, čo hovorí pápež k Ukrajine? Pápež František, za tie dlhé mesiace, sa nepretržite vyjadruje k situácii, podobne ako k iným nešťastným udalostiam, tragédiám, vojnám vo svete. Prakticky každú nedeľu pripomenie solidaritu s nešťastnou Ukrajinou. Neprednáša k situácii nejaké politologické alebo ani teologické prednášky. Asi najviac rezonujú jeho vyjadrenia v rozhovoroch, ktoré dáva médiám. Myslím, že najznámejší z 19. mája tohto roka pre jezuitských žurnalistov, pre Civiltà Cattolica. To je ten známy výrok o tom štekote v bránach Ruska. Možno nám uniká, že to nie je jeho pôvodné vyjadrenie. Hovoril s niekým, ktorého nemenoval, povedal, že to hlava štátu, ktorého si váži, ktorý veľa nehovorí, že pred niekoľkými mesiacmi pred vojnou s ním hovoril a ten povedal o tomto, že sa bojí vyprovokovania Ruska, že je to ten štekot v ich bránach. Rusko je imperiálna mocnosť a nedovolia, aby sa približovali vojska NATO hraniciam. V tej súvislosti vlastne on potom tak nejak teda sa vyjadril za seba, že má obavy, že to bude pokračovať, že sa bude šíriť nenávisť. Mal taký zaujímavý obraz o červenej čiapočke a zlom vokovi, že aby sme to podľa tejto rozprávky nečítali, túto situáciu, že je to zložitejšie, tie príčiny, ktoré sú okolo, spomenul, že vojny boli aj donedávna a vlastne vždy. On dokonca používa, nie až tento rok, ale dávnejšie, také veľmi zvláštne vyjadrenie, že situáciu vo svete pokladá za situáciu tretej svetovej vojny po troškách. Prvky tretej svetovej vojny. No a pred týždňom zúčastnil sa kongresu svetových náboženstiev v Kazachstane. Na palube lietadla bola tlačová konferencia. No a tam sa ho novinári pýtali na morálnosť sebaobrany Ukrajincov. Tak odpovedal asi v tom zmysle, že vždy ide o politické rozhodnutie, ktoré môže byť za istých podmienok morálne prijateľné. No, otázka je, ako spomenul, že či sa to nedieje s úmyslom zarábať na vojne, predávať zbrane, vyvolať pokračovanie konfliktu a tak ďalej. By som tak za seba povedal, že bránica je normálne, ale normálne nie je vyvolávať dojem, že vojna je normálna. Daniel, považuješ tie pápežové výroky za... Rozumieš im, alebo ich považuješ za kontroverzné a nesúhlasíš s nimi? No, podľa mňa sú rozporuplné sami v sebe. Že nemôžeme obviniť pápeža, že by sme mohli mať pochybnosť o tom, že považuje vlastne Ukrajinu za napadnutú zem. Ale keď v jednej vete povie, a práve v čase, keď sa Európa rozhodovala, v akej miere bude
zbraňami podporovať Ukrajinu, tak začne to kritizovať s podozrením, že je to vlastne to zarábanie na zbraniach. Zároveň pochváli odvážny ukrajinský ľud, že sa bráni. Tak to je protirečenie, ktoré nemá reálne riešenie. Pretože Ukrajinci by sa nebránili, keby sa Spojené štáty a Európa nerozhodli ako zásadným spôsobom ich podporovať zbraňami. A myslím si, že napríklad tento výrok ma teda zarazil, lebo bol podľa mňa proste nemúdry a rozporuplný a nepravdivý. Tiež by som očakával od Františka akože viac priamosti aj v rozhovore s patriarchom Kirilom, lebo to, ja som sledoval vlastne ten vývoj myšlienkový v Rusku práve cez tie alternatívne médiá ako Magnifikát, napríklad, neviem, či to ešte existuje, ktorý zverejnil oslný taký text na Kirila a Putina od práve toho profesora Dugina, kde ich spája ako proste silu, ktorá teda má morálne zachrániť svet a bude viesť poslednú vojnu proti skazenému západu a že za tým je vlastne tá kresťanská viera a tak ďalej. No a keď som čítal, že pápež Kirilovi povie len to, že brat môj, akože my nie sme teda klerikmi nejakého štátu, ale sme proste pastormi ľudu. Je to pekné, ale Kiril dodnes proste za tou agresiou stojí, nevidí v tom žiadne problémy. Dokonca v rozpore so zvyškom pravoslávnej cirkvi. Takisto ma samozrejme zarazilo to, ako komentoval vlastne tú smrť Duginovej céry, pretože samozrejme ten výbuch a to všetko, dodnes sa to nevyšetrilo, je hodné akože kritiky, ale že keď povedal, že je nevinnou obeťou, tak buď o nej a Duginovi nič nevedel, ale toto pomenovanie je úplne neprimerané. Ale je pravda, že vďaka práve tomu a tej kritike, ktoré tu vyvolalo, tak poprvýkrát pápež František po dlhom čase, vlastne keď nikdy Rusko nemenoval, označil Rusko za agresora. No a mne sa zdá, ja to, čo by som od pápeža... Vieš, že ja som fanúšik pápeža Františka. No, preto ste tu obidvaja. Tým je tá debata zaujímavá, že obidvaja sa k nemu hlásite. Ja som, ale proste ja som mal pocit, nechápal som, prečo na tú Ukrajinu nešiel. Volal ho Zelenský, volali ho, keď proste odhalili to, čo sa stalo v Buči. Volal ho Ševčuk ako hlava vlastne grekokatolíckej cirkvi. Dokonca povedal, že keď príde pápež na Ukrajinu, tak skončí vojna, lebo je morálnou autoritou. Pápež to odkladal a v podstate, keď sa k tomu vyjadril, keď sa pamätám, tak povedal, že najprv musí sa stretnúť s Putinom, ale Putin také stretnutie nechcel. No, v istom zmysle sa mi zdá, akože dobre, že o tom rozprávame dnes, keď sa pápež vlastne svojím spôsobom aj k tomu zbrojeniu vyjadril, lebo to, čo si Karol spomínal, to nebolo len tá obrana, že sa Ukrajinci bránia, či majú na to právo, ale bolo to aj o tých zbraniach. Že či dodávky zbraní môžu byť morálne ospravedlnené a v zásade povedal áno a začal a povedal tam niekoľko takých zásad o tom, že čo je spravodlivá a nespravodlivá vojna. A uvažoval som nad tým, že čo za tým môže byť, no. Nepovedz všetko v prvom stupe. K tomu sa hneď dostaneme, ešte Marek Maďarič nemal slovo. Vy asi nie ste katolík, ak sa... Ja som kresťan. Vy ste katolík? Áno, ste katolík, vidíte, tak ja som... Nie som praktizujúci, ale som pokrstený. Ako vnímate pápežovú líniu k tej vojne? Myslím si, že pápež má, ako vždy skoro by som povedal, v takýchto dramatických situáciách jeho každé vystúpenia v takýchto dramatických situáciách sú zložité v tom slova zmysle, že na jednej strane zastupuje a predstavuje určitý svetonázor, určité učenie, určité desatoro a napríklad z toho môžu vyplývať určité postoje k vojne ako takej vo všeobecnosti, aj určité očakávané postoje. A potom samozrejme nedá sa nikdy odmyslieť, ja som nikdy nebol zástancom toho, že by predstavitelia cirkví, či najvyšší, či nižší, sa nemali vyjadrovať aj k nejakým
aktuálnym politickým situáciám. To znamená, že ak takýto človek sa nejako vyjadrí aj v tej aktuálnej situácii, tak sa tie jeho názory dostávajú možno niekedy až do stretu. A my by sme chceli v tejto chvíli, aby on, aspoň tak som to nejako pochopil, ako to otvoril pán Pastýrčák, že ako keby mal obsiahnuť všetky aspekty a ako keby sa očakávalo, že komplexne uspokojí očakávania, ono sa to asi ťažko dá. Pretože samotná táto vojna, ako skoro každá vojna, je v niektorých aspektoch rozporuplná. Určite sú zásadné veci jednoznačné v tejto vojne, na ktorej sa my tu zhodneme, na ktorej sa zhodneme, že je to vojna agresívna zo strany Ruska, nespravodlivá, brutálna. Ale potom sa dostávame do určitých rovín, možno nejakých debat o nejakých príčinách. Tam tá vec už nemusí byť taká jednoznačná. A mne sa javí, že pápež František ako jeden z najprominentnejších ľudí vyjadrujúcich sa k vojne sa stal alebo sa stáva terčom toho rozmýšľania na strane ukrajinskej, pre mňa pochopiteľného, že ak dajme tomu otvorí tému príčin vojny a zauvažuje, povedzme, to je v tom výroku, že štekot pred ruskými bránami. Štekot na to. Tak ako keby to malo znamenať, že je proruský. A to podľa mňa vôbec nie je pravda, pretože to bolo spomenuté jeho jasné postoje k vojne. A myslím si, že by sme si nemali upierať to právo, to sa netýka naozaj len jeho, ale aj iných osobností, ktoré, povedzme, otvárajú aj iné otázky, že by sme ich mali ako keby od nich očakávať, že určité veci sa dajú nabok, alebo nebudeme sa o nich rozprávať. Na druhej strane, vy ste naznačili tie reakcie ukrajinského veľvyslanca. Tomu rozumiem, pretože Ukrajinci žijú tú vojnu reálne a oni sú naozaj asi v tej situácii toho momentálne nutného čierno-bielého videnia situácie. Tak znamená, že im asi oni nemajú čas v tejto chvíli špekulovať o príčinách tej vojny v tom zmysle, že či aj niektorí naši predstavitelia niekedy niečo urobili, neurobili, mohli sme zachovať inak, alebo určite aj na Ukrajine príde čas, keď túto vec budú rozoberať hlbšie. Ale my snáď sme v situácii, kedy si môžeme dovoliť, povedzme, určité veci otvárať a popri odsúdení tej vojny a jasnom pomenovaní toho, čo Rusko robí, by sme si nemali sa oberať o túto, povedal by som aj nejakú niekedy náznak nejakej hĺbšej analýzy. Čiže ja to vnímam, že pre mňa pápež František je jednoznačný v tom postoji k tej vojne. A okrem tohto štekotu pred ruskými bránami si skôr z neho beriem ten dôraz kladený na pokus hľadať nejaké mierové riešenie. Pretože história nás naučila, že aj v tých najkrvavejších vojnách vždy minimálne v takej tej nejakej tajnej rovine existoval nejaký kanál, kde sa nejakí ľudia pokúšali o nejaké mierové riešenia. Pevne dúfam, že aj dnes niečo také prebieha. A ľudia ako František, ktorí reprezentujú v istom zmysle aj teda učenie, ktoré hovorí, že nastaviť druhú tvár, keď ťa niekto udrie, ono je ťažko aplikovateľné samozrejme na vojnu a v tomto zmysle je to asi prílišný idealizmus, ale možno, že od takých ľudí sa očakáva, že sa budú snažiť tie veci vidieť aj v tejto optike nejakého možného budúceho mieru. No, my sme si tak ohmatali ten základný terén, čiže je tu zhoda, že všetci vieme a zhodujeme sa, že pápež odsudzuje vojnu, sympatizuje s obeťami. Agresiu nazval teda po nejakom čase, ale nazval agresiou. Súčasne teda hovorí o nejakom kontexte a súčasne sa obáva eskalácie. A v zásade, že sa obáva eskalácie, ktorá môže byť horšia než to, čo zažívajú ľudia dnes na Ukrajine, než je tá vojna v tej súčasnej fáze. Dobre tomu rozumiem. Prečo pápež robí to, čo robí? Je to inak normálny postoj hlavy cirkvi za posledné veľmi dlhé obdobie. Keď si spomenieme na časy prvej svetovej vojny, tak pápež Benedikt XV bol takisto veľmi opatrný, aby niekomu držal stranu. K tomu sa možno ešte dostaneme v ďalšom okruhu uvažovania, ako začalo toto bolavé 20. storočie. Druhá svetová vojna
vyznieva z nášho pohľadu jednoznačnejšie, kto je zlý, kto je dobrý. Podnes sa diskutuje, či pápež Pius XII mal jasnejšie sa vyjadriť k nacizmu, k holokaustu a podobne. Vieme dnes po otvorení časti vatikánskych archívov, ako prebiehali diskusie vo Vatikáne celé roky, dlhé roky, aké mali problémy s Mussolinim, s fašizmom, potom so situáciou v Nemecku. Pius XII bol predtým nunciom v Nemecku, poznal veľmi dobré pomery. Vieme, že jeho predchodca vydal encykliku v nemeckej reči Mit Brennender Sorge práve proti nacizmu. Debatovalo sa, nakoľko odsúdi ešte ostrejšie nacistický režim. Dokonca som sa profesora histórie, ktorý študoval vo vatikánskych archívoch, takú zaujímavú informáciu dozvedel, že Benito Mussolini chodil na štátny sekretariat a žiadal, aby cirkev pápež exkomunikoval Adolfa Hitlera ako pokrsteného katolíka, lebo tak blázni, že nebudeme mať s kým bojovať proti bolševizmu a všetko to pokazí. Vatikán neprijal ani takýto nápad, asi by nebol účinný, naopak by to ešte zhoršilo situáciu. Vieme, že podnes sa o tom diskutuje. Čiže v tomto zmysle ja som nečakal od pápeža, že niekomu bude vyslovene držať stranu. Tak to je jasné, že je Rusko aj preňho agresor, ale hovorí o riešení, o hľadaní riešenia. A kladie tú otázku, ako aj v tlačovke na palube lietadla z Kazachstanu, či atmosféra, on to tak ako zaujímavo, ako povedal, že zdá sa mu hrozné, že priam dýchame vzduch, že keď nie je vojna, nie je život. A teda si nehovoril o situácii, náladách v Moskve, ale v našom priestore. Čo je na tom kontroverzné? No, ja si myslím, že pre mňa hneď prvá kontroverzná vec je, že vlastne už v tom spomínanom jeho vyjadrení pre ten jezuitský časopis, tak vlastne nie je síce za seba, ale citoval niekoho, neviem, či to bol Orbán, alebo neviem, kto to mohol asi byť. Asi skôr nie. Asi nie, toho by nepovažoval, že je hodnoverný. S ním sa nestretol v tom čase, ktorý by zodpovedal tomu. No, že proste štekanie na to, že rozširovanie na to vyvolalo vlastne tie podmienky, za ktorých ako teda to Rusko zaútočilo. Mne sa zdá toto, hej, že pápež František, no tí konzervatívni kritici dávno mu vyčítajú, že je veľmi ľavicový, čo sa mi zdálo prehnané, ale teraz sa mi zdá, že vlastne ten jeho teda juhoamerický ľavicový pohľad na svet tu zohral svoju rolu. Skoro ako keby som tam počul ozvenu myšlienok alebo postoj, ako má ten Noam Chomsky. Proste zlá skúsenosť so Spojenými štátmi, ako proste s ekonomickým imperializmom, ktorý sa deje ako v Južnej Amerike naozaj. Keď som bol v Guatemale, tak som o tom veľa počul. No proste, čiže... A tak tiež som zaznamenal, že toto povedal Kirilovi, že nemá byť klerikom nejakého štátu, ale sám sa vyjadril, že on nebude biskupom západu. Hej, že ako keby on sa chcel odlíšiť v tom, že on sa nechce dostať do tej role, že teraz bude obhajovať ten katolícky alebo západné kresťanstvo alebo západnú civilizáciu len preto, že je zo západu. Čiže myslím si, že tam zohralo rolu to, lebo keby sme vzali vážne to štekanie na to, tak ja sa pamätám však zamatová revolúcia. To nebolo tak, že Západ nás chcel vtiahnuť do NATO alebo do Európskej únie. Keby Havel cez Albrightovú a proste ďalší politici neboli tlačili na Západ, aby nás boli prijali do NATO, tak tu NATO nie je Európska únia. A samozrejme, to sa postupne nejak tie rokovania vyvíjali, ale my keby sme neboli v NATO dnes, no tak sme ohrození rovnako ako Ukrajina. A Ukrajinu... Kto chcel? Ukrajinci? To práve ten pápež ale hovorí, že je naopak. Že tá Ukrajina je ohrozená práve kvôli tomu štekotu NATO. Že práve kvôli tomu zaťahovaniu. No ale myslím si, že v tom
je to proste falošná perspektíva. Keby bol pápežom Jan Pavol II, ktorý bol teda konzervatívnejší výrazne ako František, ale ktorý bol Poliak a proste zažil túto našu situáciu úplne na vlastnej koži, tak by podľa mňa také niečo nikdy nebol povedal. To nevieme. Čiže myslím si, že to je proste... On vie, nedávno sme sa dozvedeli, že viac ako 50% Slovákov je skôr za to, aby Rusko vyhralo tú vojnu. Ja si myslím, že o tom, ako sa vyvíjajú názory ľudí na tú vojnu, veľmi rozhoduje aj tento diskurs. A obávam sa, že niektoré Františkové postoje tiež k tomu prispeli. Keď ja vnímam to skôr tak, že to, čo sa dnes deje, že to dlhodobý vývoj, že keď sa Putin stal prezidentom, bol prozápadne orientovaný, na západe ho vítali dokonca Bush starší či mladší, videl dušu Ruska, v jeho očiach si vyznávali lásku. Nejak v tom procese postupne, ako si myslím, že začal Putin vnímať, ale aj Rusi to cítili. Rusi za rozpad Sovietskeho svetu cítia hlboké poníženie, lebo z veľmoci sa stali obyčajným štátom, ktorý má rokovať s ostatnými štátmi. A v akomsi bode toho vývoja, aj proste z pocitu urážky, aj z toho pocitu, že Rusko musí byť veľmocou, aby si ctilo samo seba, tak začal vlastne Putin meniť tú orientáciu. A keď sa hovorí napríklad o vzťahu ľudí, ako je Dugin k Putinovi, je pravda, že Dugin si vyvíjal svoje vlastné iniciatívy, ale vytvorila sa v Rusku vlastne taká zvláštna ideológia, kde sa čisté pravoslávie v porovnaní so skazeným kresťanstvom západu, istý slovanský ezoterizmus a oslava ateistického stalinizmu zliali do jedného nejakého takého. Ale postupne, čím ďalej, tým viac Putin vlastne prebral a začal používať túto víziu. Hej. A to Putinová ideológia je iná než Duginová. Dugin, on si ho aj držal trošku na vzdialenosť. Áno, ale ja čím ďalej, tým viac tie prvky preberal. A dnešná štátna televízia Ruska, keď hovorí o tej vojne, tak to je úplne, že to je táto ideológia, je tam úplná. Vie, že keď povie moderátorka, že tak asi nakoniec to naozaj bude tak, že bude ako atomová vojna, no je to zlé, ale aj tak všetci musíme umrieť. Oni sa rozpadnú na prach, to akože ten skazený západ, a my pôjdeme do neba. No to je tam, to je v Rusku. Ja by som čakal vlastne od Františka, pri takomto masívnom, hroznom zneužívaní kresťanstva, ako sa deje v Rusku práve cez Kirila, že bude kritickejší a priamejší v tom. Ja trošičku tam vložím dva citáty. Netýka sa to priamo pápeža, ale týka sa to toho argumentu. Angela Merkelová v minulosti upozornila jedného alebo dvoch amerických prezidentov, že ak bude politika Spojených štátov tlačiť na členstvo Ukrajiny v NATO, Američania to presadili do záverov samitu NATO v Bukurešti, keď ešte v Ukrajine nebola väčšina na podporu medzi Ukrajincami podporu členstva v NATO, tak to povedie k vojne. Bývalý veľvyslanec Spojených štátov v Moskve Nicholas Burns, ktorý je teraz šéfom CIA za Bidenovej vlády, tiež napísal domov diplomatickú notu, že ak budeme tlačiť Ukrajinu do NATO, tak to povedie k vojne. Potom to napísal Kissinger v tom slavnom texte. A takých tých výrokov je viac. Toto je ešte kod na to? Dostanem sa k tomu a možno celkom logicky chcem ešte zareagovať na jednu vec, ktorú tu pán Pastirčák otvoril. To je tá téma, povedzme, nášho vstupu do NATO. Musím povedať, že ja som zástancom toho a považujem za veľmi dôležité, že sme súčasťou Severoatlantickej aliancie. Ale tak, ako sa to hovorí, že my sme tam chceli ísť a že nás nikto nevolal ako keby, to teraz tak parafrázujem. No, sám som bol toho svedkom v tých rokoch, keď sa začalo debatovať o vstupe Slovenska do NATO. A sám som bol svedkom toho, ako veľmi záležalo predstaviteľom americkej politiky prítomným na Slovensku získať vtedy ešte mimoparlamentnú stranu Smer, už ktorej vplyv rástol, aby sa tiež postavila za vstup Slovenska do NATO. A dokonca v tom čase vybavili Robertovi Ficovi prijatie v Bruseli u vtedajšieho
šéfa NATO, pána Robertsona. To znamená, ja netvrdím, že u nás ten záujem nebol, ale bol, a ja môžem ho dosvedčiť, veľký záujem americkej strany nás presvedčiť o tom, aby sme tam tiež vstúpili a získať na Slovensku tú väčšinu. Takže bolo to minimálne, by som povedal, a myslím si, že aj v iných krajinách to platilo, taký obojstranný záujem. Ono by to... No, lebo iniciatíva vychádzala po tej zamatovej revolúcie od nás. Hej. Práve, že tam boli tie barové hlasy. Ja vám dávam osobné svedectvo, keď sa tu zdalo, že napríklad významná politická strana sa k tomu v tých začiatkoch nehlási, tak povedal by som jednoznačne, že boli vykonané určité ako keby kroky presvedčiť. No to už bolo potom rozhodnutí, keď sa aj americká strana rozhodla. Ale myslím si, že tá iniciatíva vychádzala z týmto návrhu. Ja tým navezujem na túto otázku, čo pán Daniška, nakoniec týka sa to aj výroku pápeža Františka, že to neboli len tí ľudia, ktorých ste spomenuli, tam to už roky ešte povedal by som pred anexiou Krímu, boli významné hlasy pre najmä predstaviteľov tzv. Realistickej školy zahraničnej politiky, že môže jednoducho to približovanie sa krajín NATO k Rusku vyvolávať nepredvídateľné reakcie na strane Ruska. A myslím si, že si to naozaj uvedomovali významní európski politici, lebo inak by asi Nemci a Francúzi nebrzdili tú snahu Američanov veľmi jednoznačne tú Ukrajinu do toho NATO začleniť. Veď preto z toho vyplynulo takéto ten, povedal by som, ani ryba, ani rak, že síce vás dvere vám otvárame, ale nás nejdeme prijať. Čiže či to boli politológovia, či to boli aktívni politici, tak si uvedomovali, že takéto riziko tu je. A ja tým nechcem povedať, že toto je hlavná alebo jediná príčina tej vojny. Pretože jednoznačne ďalšou tou príčinou je ruský imperializmus ako taký. Ale ono to jedno s druhým často súvisí a to práve ho, a preto to nebol len pápež František, ktorý zožal kritiku za to, že povedzme túto otázku aj dnes ako keby nastolilo v nejakom takom polovýroku, ktorý ešte odvodil od niečoho, čo mu niekto povedal. Ale to je legitímna podľa mňa téma na debatu. Možno naozaj nie na debatu na tom bojisku, preto opakujem, ja chápem postoj ukrajinských veľvyslancov a iných predstaviteľov Ukrajiny, ale my by sme sa o tom mali baviť. Ja vám položím aj otázku, lebo otvorili ste, to je závažná časť tej debaty, keď hovoríte o tej americkej aktivite, prečo si myslíte, že to Američania robia? No, aj Amerika je impérium, aj Rusi sú impérium, samozrejme hodnotovo sa hlásime a aj povedal by som, spôsob života ľudí v tom kvázi, v tej sfére vplyvu americkej alebo západnej civilizácie je iný, je demokratický, ale tiež má určité princípy inými metodami, samozrejme ako Rusi, nejako ten svoj vplyv rozširovať. Tak je to jednoznačná vec. Američania vyhrali v studenej vojne a či už to bola ich idealistická pozícia, ktorú napríklad reprezentoval, neviem, prezident Clinton a Bush, to znamená, že ideme demokraciu vyvážať a niekedy sa ukázalo, že aj do štátov, ktoré neboli pripravené prijať tú demokraciu, no tak tá stredná východná Európa sa ukázalo, keďže mala tie tradície demokratické, tak tu povedal by som ten vývoz alebo pomoc s demokraciou sa viac menej ako keby podaril, lebo bol úspešný, ale je to jednoducho tiež tá snaha posúvať či už svoje, a potom pod tými politickými krídlami, sú samozrejme aj záujmy ekonomické a tak ďalej. To je, povedal by som, taká väčšina logika nejakej moci a nejakého dominovania niekde. A preto aj boli mnohí presvedčení, že skončili dejiny po roku 90. Ja sa to až bojím spýtať, ale robia to s tým vedomím, že vedia, že to robili to s tým vedomím, že to vedie k vojne? Lebo však tých varovaní bolo veľa. To si nemyslím, pretože to je tiež taká, viete, poviem ešte, ak môžem, pred pár rokmi vyšla kniha Grahama Ellisona Osudová pásca. A on si zobral príklad z histórie od slávneho jedného z najväčších historikov ľudských dejín Tukidida, ktorý popisoval priebeh Peloponeskej vojny, to znamená vojny medzi vtedajšími dvomi mocnosťami v tom Stredomori, Ateny a Sparta. A jedna z tých príčin bolo ten strach toho jedného štátu, že ten druhý tak silne, že ten strach ho viedol, že ja ho napadnem skôr, ako by ho napadol mňa. Ten Graham Ellison to popisoval do vzťahu Rusko-Amerika, ale mne sa začína zdať, že by sa
Tukididová pasta dala aplikovať aj na Rusko. Amerika-Čína, on to písal Amerika-Čína, tak. Áno, hovorím, on to Amerika-Čína, ale ja hovorím, že hovoríte, že, alebo pýtate sa, že či Američania mohli ako keby mať aj vedomie toho, že tá vojna bude. Ja si skôr myslím, že to bolo na strane toho Ruska, ktoré si musí byť vedomé svojho úpadku demografického, svojho úpadku ekonomického, svojho úpadku vojenského a v tej nejakej paranoji. Jednoducho si povedal v tomto bode, keď nezautočím, tak ma tí druhí nejako už o pár rokov ovládnu. A tým nehovorím, že ten ich strach je oprávnený alebo správny, ale neviem, musíme si veci neviem, pomenúvať. Neviem, kto skôr zdvihol z vás ruku, že chce reagovať prvý, tak to nechám na vás. Sme zabredli do geopolitických úvah. Možno sme odišli trochu ďalej od pápeža. Poznáme viacero vyjadrení aj vysokých amerických predstaviteľov za posledných 20 rokov, ktoré sú verejne známe, verejne prístupné, ako majú predstavu o budúcnosti ruského priestoru a tak ďalej. Čiže či to je paranoja alebo skutočné obavy a ako reagovať, o tom by sme mohli hovoriť do rána. Keď sa vrátime k pápežovi, čo možno vyrušuje, že on, tu Daniel hovoril, že mal byť prísnejší na patriarchu Kirila. Raz sa pápež vyjadril, že s ním hovoril 40 minút po telefóne. Možno s ním hovoril viackrát. Vieme, že hovoril s inými predstaviteľmi moskovského patriarchátu. Bližšie nemáme informácie, o čom to bolo. V každom prípade je pápež za to, aby sa udržal kanál, aby sa udržal dialog. My starší si pamätáme, keď bolo napätie na Kube v roku 1962, ako sa potom zriadila tzv. Horúca linka medzi Moskvom a Washingtonom. A tam na druhej strane oproti západu nebolo dnešné aké také imperiálne Rusko, ale bolševici. S veľmi zlým renomé pre nás na západe a pre kresťanov vo východnom bloku. Čiže pohoršovať sa alebo čudovať sa nad tým, že pápež vyzýva k dialógu a že hovorí aj s Kirilom takým spôsobom, aby ten neznemožnil ten dialóg, aby to neskončilo, treba po kvapkách sa snažiť, si myslím. Nevieme presne o tých obsahoch, ale keď spomínal Daniel, že Jan Pavol II akoby reagoval, som si spomenul, vieme, v akej situácii bola komunistická Kuba za Fidela Castra. Jan Pavol II nejako diplomaticky sa podarilo vybaviť návštevu na Kube. V čase, keď neboli na Kube dovolené ani Vianoce, aby sa slávili. No a vieme, že tak sa zmenil ten Fidel Castro, že nielen, že dovolil slaviť Vianoce a že nejako tá cirkev mohla vyliesť pod zemia na Kube, ale celé roky na to spomínala, bol aj Karolovi Vojtilovi na pohrebe a vždy bol vďačný. Potom, keď nastúpil do úradu Barack Obama, tak možno sa príliš uponáhľala komisia, ktorá dáva Nobelovú cenu mieru. Ale teda Obamovi dali skôr, ako vôbec niečo vykonal, Nobelovú cenu mieru, lebo všetci boli šťastní, že skončila Bushova éra, kde táto retorika, kto je satán, ktorí sú tí diabli, koho treba napadnúť, lebo je neludský. A to je, že to skončilo, všetci boli z toho šťastní. Čiže čudovať sa nad tým, že predstaviteľ hlavnej katolíckej cirkvi sa snaží neprerušiť dialog aj so zločincami a nebude sa pokúšať zo svojej pozície, nakoniec nejde iba o neho. To, čo sa pripravuje aj v Ríme, vo Vatikáne za katolickú cirkev, tak tam je množstvo ďalších ľudí, ktorí na tom pracujú.
A nie sú to len kardináli, biskupi, kňazi, to sú celé tými ľudí. Ja by som sa ešte vrátil k tomu na to. Hej. V podstate, keby sme prijali akože tie postoje tých realistov, tak by sme ani Slovensko, ani Polsko, ani žiadna stredná Európa v NATO neboli. A museli by sme prijať pohľad na svet, ktorý predpokladá, že reálne je to, že malé štáty sa nerozhodujú, ale rozhodujú o nich tie veľmoci, v ktorých sfére vplyvu majú byť. Hej. Tukidide spomínaný o spravedlnosti napísal, že tak spravodlivosť sa vyjednáva vtedy, teda cituje list, ktorý myslím Atény písali nejakému štátiku, že vtedy sa o tom vyjednáva, keď je to v záujmu oboch, keď sú tie strany vyrovnané. Ale vtedy, keď je jeden silný a druhý slabý, ten silný vnúti, čo má byť, a ten druhý to príjme. A to je ten realizmus, ale keby sme prijali ten realizmus, tak sa vzdávame hodnot, ktoré veríme, že zakladajú svojbytnosť aj takých malých štátov, ako je Slovensko. Keď Rusko vyhlási, že 47 miliónový národ Ukrajina neexistuje, existuje Slovensko. V podstate, keď o tom hovoríme, tak si musíme byť vedomi, že keď by sme sa postavili na stranu týchto realistov, tak dekonštruujeme celé svoje vlastné posledné dejiny späť do mocenského vplyvu bývalého Sovietskeho zväzu. To, že tak uvažuje Putin, je nepochybné, keď vyhlásil, že rozpad Sovietskeho zväzu bola najväčšia geopolitická katastrofa. A je nepochybné, že keby na to mal moc, tak sa bude snažiť obnoviť celú sféru vplyvu, čiže celé impérium Sovietskeho zväzu, vrátane našich satelitov. Toto platí pre Kennana z tej školy, ale už pre Kissingera a tú masu väčšinu to neplatilo. Ani preto Putina, lebo Putin akceptoval, aj Rusko akceptoval rozšírenie NATO, aj o strednú Európu, aj o Pobaltie a teraz najnovšie aj Švédsko, Švédsko-Fínsko. No lebo kde je tá hranica, je tá Ukrajina. Je Ukrajina, no, a Gruzínsko. Tam no, ja je tá debata. Myslím, že zaujímavé ešte aj to, hej, že presne ako Karol povedal, že keď nastúpil Barack Obama, tak si všetci vydýchli, lebo Bush, mladší aj starší, mali práve túto imperiálnu retoriku a jednak sa chovali ako ten svetový policajt. A práve nástupom Obamu začala iná americká politika, kde sa Obama stiahol vlastne. To sme všetci cítili z toho, akože z tejto role. Ale voči Ukrajine to neplatilo. No. Tam ani Trump, ani nikto. Tam bola kontinuita celý. No, ja nemyslím, že to voči, tak je. Voči Kube urobili určité ústredové voči kroky. Kube, ale voči Ukrajine bola línia americkej politiky vlastne neustále rovnaká. Bez ohľadu na prezidenta. A čo sa týka Trumpa, no tak Trump bol Putinov favorit. Čiže hovoriť, že v ére týchto dvoch slabých voči Rusku prezidentov Amerika vyprovokovala Rusku si a dávať do zatvorky takmer oprávnenie toho je proste podľa mňa úplne nepatričné. No, minimálne. Ja by som nerad, keby sme to naozaj posúvali teraz do polohy, že ja tu tvrdím, alebo pápež tvrdí, že jedna jediná príčina vojny je rozširovanie NATO. A takisto keď ste to spomenuli, retoriku Putina, že ukrajinský národ neexistuje, to je zavrhnutia hodná, absolútne odsúdenia hodná v najvyššej miere. Genocídna reč. Áno, absolútne súhlasím. Ale tu, o tom podľa mňa debata nebola, lebo jedna vec sú hodnoty a druhá vec sú aj, alebo popri tom aj, akým spôsobom tie hodnoty môžete obhájiť a nejakých vybojovať. A akým spôsobom môžete napríklad obhájiť existenciu 40-50 miliónového národa, ktorý susedí priamo s Ruskom. A musia byť tí politici niekedy naozaj veľmi aj prefíkaní, aj povedal by som, hľadieť stále na to, čo tá druhá strana agresívna môže urobiť. To znamená, nám sa možno ľahko teraz tak povie, no vojna nemala byť a Ukrajina má právo, samozrejme, že to právo má. Ale nebrať do ohľadu, ako sa díva agresor na Ukrajinu, aké vysiela signály, čo si o tom myslí a povedať si, no tak nech to skúsi, no tak to, ja len hovorím, musíme byť akože naozaj občas aj realistický a nakoniec
keď ste hovorili, že to by znamenalo, že ani my by sme neboli v NATO. Ja, aj taký jastreb ako Brežinský písal o Ukrajine ako o tom kľúčovom území a neviem o tom, že by tá stredná Európa, možno Poľsko ešte by bolo aj preto Rusko strategické nejako, alebo že by sme my patrili do tej sféry, že by kvôli nám tí Rusi išli teda do vojny s tým západným svetom. V okamihu, keby naozaj teraz akože Rusko vyhralo tú vojnu, tak my sme... To už hovoríme, priamo hra... no, však, to už hovoríme ako post. Vojna vznikla, ale... Ale mne sa zdá, že Putin v čase ešte týchto dvoch Bushovcov bol iný Putin. Inak sa choval, inak sa stával k západu. Angela Merkelová predsa verila, a myslím, že Európa výrazne verila, aj Amerika verila, že Rusko môže byť nejakým spôsobom integrované. Putin sa začal meniť vlastne potom. Čiže no, počom, iný... Počom. No, sú o tom knihy, ktoré písali o napríklad všetci muži Kremla, sa to tuším. Áno, ale to je dôležité povedať, že čo sa stalo, no, že sa on začal meniť. On mal pocit, že ho proste neberú ako seberovnú veľmoc, ako veľmocenské pozíciu Ruska stratil. Veď Rusko, ktoré vždy malo vlastne túto veľmocenskú pozíciu, alebo ju chcelo mať, keď sa zmenilo na štát medzi inými štátmi oproti jedinej veľmoci, ktorá je Amerika, a vlastne to Rusko však vlastne neprežívalo žiadny rozkvet po páde Sovietskeho zväzu, ale bol tam ten prvý prezident, ako sa volal, no, Jelcin, ktorý bol vlastne skorumpovaný človek, alkoholik a tak ďalej. Potom, keď bola obava, že vlastne komunisti znova vyhrajú voľby, tak sa našiel práve Putin ako protikandidát západný, akože prezident a tak ďalej. Ale on postupne, to boli rôzne veci, na ktoré sa on urazil a narastal ten pocit, že on je vlastne neprijímaný, že Západ sa chová k nemu nadradenie a že sa chová nadradenie k Rusku. A teraz pri takýchto emocionálnych veciach ťažko povedať, že takto oni sa mali nejak inak chovať na tom Západe voči nemu. To bolo jednoducho dané tým, že stratili veľmocenskú pozíciu a že Putin jedného dňa pochopil, že to cíti takmer každý Rus. A že keď tu chce vládnuť, tak musí vrátiť ten pocit veľmoci už celému Rusku. Začína nás tlačiť čas. Ešte by som do toho jednu vrstvu rád vniesol. A tiež sa to týka papeža, aj keď tých pár vied nie je o ňom. Väčšina intelektuálov a všetkých tých autorov, ktorí píšu o vojne, tak dnes o tom píšu z jednej aj z druhej strany, aj zo západnej, aj z ruskej strany, píšu o tom v kategóriách víťazstva. Ako keby jeden aj druhý mali len vyhrať. Pápež a pár málo jednotlivcov do toho vnáša taký iný pohľad, že pápež hovorí krok späť, obava z tretej svetovej vojny. Veľa vecí sa stalo ako keby zrazu legitímnym. Použitie jadrových zbraní bolo od Hirošimy považované, že to je niečo nelegitímne. Zrazu sa o tom hovorí ako možnosti. Niekoľko ďalších vecí sa posunulo za tých posledných pár mesiacov. Má to zmysel hovoriť o tom inak? Nedostávame sa do takého toho víru, ako bolo na začiatku prvej svetovej vojny, že tá predstava toho víťazstva nás môže zaviesť do niečoho ďaleko nebezpečnejšieho? No, keď sa povie, že urobme krok späť, čo to znamená? No tak keď Rusko napadlo Ukrajinu, krok späť je, že odíde. Keď obsadilo Krym, takže odíde. Pápež to ale povedal... Rusko to nikdy neurobilo. Nie, ale pápež to povedal, keď mala Ukrajinu tú úspešnú ofenzívu, no, protiofenzívu, tak vtedy on povedal, že pozor, urobme radšej krok späť. Hej, a čo to znamená? No, že nemať, lebo Ukrajinci vtedy začali hovoriť, že obnovia celú integritu pôvodných ukrajinských hraníc, vrátane Krymu. A zrejme to znamená obavu, že ak by Ukrajinci toho boli a chceli byť schopní, že to môže viesť k jadrovej vojne. Že existuje hranica, kde Rusi... No, za prvé, jediný, kto spomína jadrovú vojnu a vyhráža sa jadrovými zbraniami, je Putin. To za prvé. Za druhé, keby sa stalo to, že Ukrajinci, to ja som toľkokrát počul a mňa to strašne rozčuluje, keď povedia mierumilovní ľudia, že však Ukrajinci sa mali vzdať tak, ako my v 68. a bol by pokoj. To znamená vyhlásiť, že štát, ktorý svojou agresiou si podmaní cudzie územie, má na to právo a svetové spoločenstvo mu to schváli. Je toto morálne? Karol Moločík sa dlhšie hlasí. Tieto
strategicko-politické poznámky priamo viazať na niektoré pápežové výroky, akože urobme krok späť, to pokladám za úplné odbočenie. Jednoznačne myslí krokom späť, aby sme prestali dýchať vojnou tu na západe, prestali dýchať predstavou víťazstva, ktoré bude totálne nad Ruskom, pretože nikto si to nevie predstaviť. A mali by sme sa pokúšať aj v rámci konfliktu vždy znova o zastavenie vojnového šialenstva. A potom sa dá uvažovať, že za akých podmienok mier, ako je ho možné dosiahnuť. Vieme, aké boli pokusy počas Prvej svetovej vojny, vieme počas Druhej svetovej vojny. V terajšej situácii, keď nie je proti nám nejaký globálny fašista, nacista, rasista, imperiálna mocnosť. Aj tie výroky na adresu Ukrajiny pre Ukrajincov sú hrozné. Ako to Daniel spomínal, som si uvedomil, koľké roky sa Slovákom hovorilo po prvej svetovej vojne, že ste Čechoslováci. Z toho vznikol autonómny pohyb a skončilo to veľmi nešťastne, že protagonisti tej hrdosti, že my nie sme Čechoslováci, že sme Slováci a katolíci, ľudová strana skončila v spolupráci s Hitlerom, bo sa im to zdalo ako riešenie situácie v 1939 roku. Takýchto odkazov do histórie by sme našli veľmi veľa. Ale je to tu a v Ukrajine nielen by som chodil opatrne po špičkách ako ich politický predstaviteľ, že je tu veľká mocnosť za humnami, ale najmä preto, že vieme, že je tu rozdiel medzi kultúrnym pojmom, čo je to národ, a etnickým pojmom. A vieme, že etnicky milióny ľudí sa donedávna pokladali za Rusov. A vieme, ako ukrajinské hranice vznikli. Čiže aj z tohto dôvodu, keď sa hovorí, samozrejme, vieme, na čo Putin myslel, keď povedal, že Ukrajina existuje, pravdepodobne myslel na to, že medzi nimi boli ešte väčšie historicko-kultúrne väzby a radi by mali ten priestor pod svojím vplyvom o mnoho väčšie ako Slovácia a Morava. Aby som mohol... Takže to vždy sa dá porozumieť. Mám pocit, že to je úplne... Máme dve alebo tri minúty, čiže každý posiel... Máme dve minúty. Ja k tomu písaniu o víťazstve. No, bohužiaľ, toto je typ vojny, kde si neviem ani predstaviť, že by Ukrajina nehovorila o tom, že trvá na víťazstve. Ten heroický boj Ukrajincov, neviem, že by mohli teraz povedať, že niekde ustúpia. Oni naozaj, a je to vďaka, je to žiaľ, kvôli typu vojny, že Rusi nastúpili na Ukrajinu s bezprecedentným novou retorikou o tom, že Ukrajina nie je národ, že tam idú zmeniť režim, denacifikovať a tak ďalej. Takže Ukrajinci nemajú inú vlastne dneska šancu len hovoriť, že proste víťazstvo, aj keď nevieme, ako to skončí, a môže to byť tragické. Zároveň aj Rusi sa dostali do pásce, špeciálne Putin, že tiež nemôže vlastne dnes povedať, že ustúpi. Čiže my sme svedkami tragédie v podstate, ale o to viac, a ešte sa nápojím k tomu, čo predtým hovoril pán Moravčík, o to viac by sme mali uznávať pokusy, aké robil nielen František, ale aj niektorí lídri západných krajín, keď tomu Putinovi telefonujú, sú zosmiešňovaní často za to, ale tu by mala byť naozaj aj popri tomto všetkom snaha niekde nájsť nejakú cestičku k nejakému riešeniu mierovému, ale ja plne chápem, že sa nedá v podstate zo strany Ukrajincov hovoriť o nejakom ustupovaní. Zašlo to priďaleko, príliš veľa ľudí sa obetovalo, ich boj je heroický, dosahujú aj dielčie úspechy, tak neviem si predstaviť, že by teraz zmenili a povedali, že... A tá obava, že to môže eskalovať k niečomu väčšiemu, nie je na to... Ale oni hrajú o svoju existenciu. Myslím si, že treba ešte povedať toto, hej, že keď dýchame vojnu, tak je to nie preto, že Západ chcel dýchať vojnu.
Zelenský povedal pred časom, že pred niekoľko, čo ja týždeň pred tým, ako napadol Rusku Ukrajinu, mal rozhovor niekde s európskymi akože predstaviteľmi, ktorí ho ubezpečovali všetci, že určite sa to nestane, že to je šialený nápad. Ale bývalý ako minister zahraničných vecí Sirkovský poľský povedal, že vylejte si na hlavu vedro studenej vody, Rusko vás určite napadne, Európa bude čakať 3 týždne, ak to zvládnete, pomôžu vám. Toto je postoj Európy, toto je opatrný postoj rovnako Ameriky ako Európy, pretože sú si vedomí toho, že Rusko posunulo svet na proste pokraj svetovej vojny, vyhráža sa atomovými zbraňmi. Ale teraz povedať, že Západ šíri atmosféru vojny, alebo že to je nejaké spoločné. Západ je veľmi opatrný, niekedy sa mi zdá až príliš opatrný v tejto veci, ale je to na prospech a je to práve preto, že sme sa ocitli presne v tej pasci. Rusko nás posunulo do pasce, kde vlastne tá vojna nemôže skončiť tým, že sa vzdajú Ukrajinci. Putin sa nemôže vzdať svojej veľkosti pred očami Rusov a celá tá vojna naozaj môže viesť k eskalácii 3. svetovej vojny. No a tento pesimizmus na 10-15 sekúnd zakončí Karol Boralčík. V tejto ťažkej situácii za všetky tie mesiace rozmýšľam, bol jeden úžasný moment, ktorý sa odohral v Rímskom Koloseu na Veľký piatok pri krížovej ceste. Ten, kto pripravoval ten scenár krížovej cesty, tak pri jednom zastavení dal niesť spoločne kríž Ruske a Ukrajinke. Obyčajným ženám, ktoré pracujú v domácnostiach v Ríme. Buď pomôžeme Rusom a Ukrajincom nie spoločne ten ich kríž a nájsť v tom východisko, alebo zahynú milióny ľudí z oboch národov a my s nimi. Ďakujem vám za dnešnú debatu. Máš návrh?